keď si spomínate na to, že som si tankoval do náhrady diesel, to ešte bolo vlastne predtým, než začala vojna v Iráne, tak som si tankoval do bandasek od Nanoilu, lebo mne chodí Nanoil v takých 5 litrových bandaskách, a keďže som ich mal veľa, tak som si do nich tankoval naftu. Nakoľko ten Nanoil z tých bandasiek sa nedá veľmi úplne dostať preč, lebo on je veľmi hustý, preto vám ich dávam do strikačky, lebo vtedy vlastne celú dávku viete dostať do motora. A tak zhruba v každej tej bandaske mi zostalo, neviem, možno tak za pol strikačky Nanoilu. A nakoľko mám 70 litrov nádrž, tak to bolo veľa bandasiek. No a ja som si teraz túto naftu natankoval, lebo už mi dlho stála v bandaskách. Pozri, idem 140. Teraz som sa naháňal s jedným debilným Rakúšakom, a tak sme išli 200. A vieš, čo sa stalo? Nevynechával mi motor. Ja mám totiž to už zlé vysokotlakové čerpadlo, lebo auto má 500 000 kilometrov a podľa výrobcu má vysokotlakové čerpadlo vydržať, ja neviem, 250-300 tisíc. Čiže moje čerpadlo ide raz toľko, ako udáva výrobca. No a tým, že vlastne v tej nafte je Nanoil, tak reálne musím povedať, že to cítim. Ako, možno, že nakoniec to čerpadlo nebude musieť meniť. Uvidíme. A ak to tak bude, tak začnem pridávať Nanoil do nafty. Uvidíme. No a čo sa týka spotreby, tak reálna spotreba, teda priemerná spotreba, je momentálne 5,2 litra. Ale išiel som po okreska, išiel som 100 na 6, takže preto je nízka, lebo keď idem 100 na 6, tak mi to ide za 4,5 litra. Vidíš, že auto má 500 000 kilometrov, takže vy hejteri a tzv. Odborníci, títo Maďari jazdia tak pomaly. Vy tzv. Odborníci, mechaníci. Som automechanik, som autoelektrikár. Robil som aj mechanika, robil som aj elektrikára. Takže keď ma budeš hejtovať, už to nerobím, lebo robím projekty, ale nakoľko som automechanik, elektrikár, tak sa tomu rozumiem. A preto robím Nanoil, lebo viem, že to pomáha aj motorom, aj prevodovkám. Reálna spotreba. Auto má 2 tony. Prázdne. Áno.